možno sa pýtaš, že už chodím na terapiu, už chodím na coaching, prečo by som mala ísť ešte aj na wellbeing pobyt. Viaceré štúdie, ktoré sa zaoberali skúmaním toho, či takéto pobytové zážitky dokážu nejako pozitívne ovplyvniť život človeka, indikujú to, že áno, že majú takéto pobyty potenciál signifikantne zlepšiť a ovplyvniť duševnú pohodu človeka. A to najmä preto, že sa človek ponorí do toho zážitku, čiže zažije úplnú imerziu a môže zvýšiť svoj fokus na seba, na tú tému, čo dovoluje o mnoho lepšiu introspekciu a lepšiu reflexiu tých zážitkov, rovná sa lepšie učenie sa. Prídete celkové na nejaký dlhší pobyt a niečo sa tam učíte, niečo získavate, nejaké nástroje, nejaké zručnosti, tak si ich tam môžete za tie 3-4 dní perfektne osahať. Hej, získať naozaj, ak tam prídu nejaké nezrovnalosti, nejaké určité otázky, tak sme tam na to, aby sme vám v tom pomohli, aby ste získali tú prax. Odpojenie sa od denných stresorov, predsa len lepšie sa mi venuje, lepšie sa venuje tým mojim témam, keď sa môžem odpojiť od práce, od manžela, od detí, od takých tých bežných povinností. Krásne prostredie. Hej, to je pre nás, Bratislavčanov, sa niekam dostať, kde máme krásne lesy, prírodu a pokiaľ to vnímate trošičku, hej, tak je to veľmi krásne dobiť baterky. A teraz aj ja idem zamudrovať. Čítala som štúdium, je to klinicky potvrdené. Prosím vás, ľudia, že stačí niekoľkohodinový pobyt v prírode, konkrétne nejaké 3 hodiny v prírode medzi stromami a zvýši sa vám imunitná odpoveď o 30%. A ďalej je to sila komunity. Pretože keď zdieľame tie naše príbehy a možno výzvy v komunite, ktorá je bezpečná, podporujúca, tak tie odpovede a podpora prichádza sama.